V roku 2025 sa mi podarilo splniť jeden z mojich cieľov a to bolo ísť si pozrieť majstrovstvá sveta v šípkach do Alexandra Palace a to sa mi podarilo rovno dvakrát. V tomto videu vám poviem, ako to vyzeralo v Alexandra Palace, koľko nás stál tento výlet a ako úžasné šípky boli, sa dozviete v tomto mini vlogu. Šípky vlog, vianočné svetre máme pripravené a ideme pomaličky do krčmy. Na šípky sa treba správne naladiť, Wetherspoonský Guinness, číslo 3 dnes. Jaboš. Dneska máme dva zápasy pred sebou. Prvý je Stephen Bunting proti Petrovi Wrightovi, Pengeria kokot. Druhý, Littler versus Aspinall, Pengeria kokot. Akorát sa približujeme ku hlavnému vchodu na Alexandra Palace. Neviem sa dočkať. Let's go! The Ali Pally 501. To je počet šípok. By zaujímalo, koľko stoja piva v Alexandra Palace, tak za veľký pitcher zaplatíte okolo 30 libier a tuto máte zvyšné cenovky. Tam máme, pivo máme a už o chvíľku začnú šípky. Prvý set vyhral Stephen Bunting. Stephen Bunting ide vyhrať celý turnaj. A Stephen Bunting je život, Stephen Bunting je láska, Stephen Bunting je dôvod, prečo stávam ráno z postele. Po zápase Luke Dunuque vyhral a šípky boli mega bomba a práve vychádzam pred Alexandra Palace. Naozaj bomba, najväčšia bomba, najlepší výlet. Okrem toho, že sa mi podarilo splniť si svoj šípkarsky sen, som ešte stretol dve úžasné osoby. Prvá, ako môžete vidieť, bol Buntingov syn, čo bolo úplne mega. Povedal som mu, že budem fandiť jeho otcovi, čo som aj fandil, ale nestačilo to. A ako druhé som stretol jedného z mojich obľúbených youtuberov, Artur TV. Ja milujem britský YouTube, britských youtuberov a dokonca okrem neho sa mi podarilo odchmatnúť. Keď sa pozriete bližšie, tak je tam Harry W2S zo Sidemenov, takže to bolo úplná bomba. Boli tam viacerí Sidemeni, čo je pre mňa úplne ako taký fangirl moment. Strašne som tam fangirloval, stále som ich bol že poďte sa odfotiť a niektorí sa boli odfotiť, niektorí sa neboli, to absolútne chápem. Nechcel som im narúšať súkromie, ale tak to je ešte jedna taká vec, čo sa mi stala. Mnoho z vás zaujímalo, koľko stál lístok, takže vám to poviem. Lístok stál cez Football Tour 190 € na štvrťfinále a potom sme v Anglicku cez Viagogo dostali lístky za okolo 170 libier. Na záver by som iba dodal, že majstrovstvá v šípkach boli perfektné. Je to super výlet, uvidíte vašich obľúbených šípkarov, fajnovo si vypijete a neviem čo ešte dodať. Asi iba toľko, že ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like alebo odber a vidíme sa pri ďalších videách. Zatiaľ čau!